The laser of the new generation, brought from the USA, is being used for injuries of the sportsmen of ZP Sport. Non-invasion laser therapy is one of the main foundations of physical treatment. The development in this way goes forward at a fast speed, which shows evidence of the possibility to call the laser LCT1000 another effective tool in a fight against pain. It has been tested for 8 months already, and by the 2nd of September 2011 was first used in a non-state medical organisation of ZP, mainly for rehabilitation of professional sportsmen and also the company's employees. Korím na laser, lebo predtým som mal zlomené rameno, keď som mal v Dubnici, a 5 mesiacov som mal zlomenú nohu a stále som koril a som veľmi rád, že od dneska môžem začať trénovať, lebo laser mi veľmi pomohol. Vzhľadom na to, že som dlhé roky hrával v zahraničí a mali sme aj v iných kluboch lasery, samozrejme iných typov, môžem porovnávať a som presvedčený o tom, že náš laser je špičkový, pretože som mal 2 zranenia, ktoré boli svojím spôsobom vo futbale nie bežné, či už panvové väziva alebo brušného svalstva, a viem, že s panvovým väzivom som mal problémy 3-4 mesiace, videl som si tým dať nejako rady a nakoniec 2-3 krát som bol na laseri a dostal som sa z toho. A čo sa týka brušného svalstva, trvalo to 4 až 6 týždňov za normálnych okolností a ja som nastúpil po 2 týždňoch ďalší zápas a myslím si, že to je hlavne vďaka nášmu fyzioterapeutovi, ale aj vďaka laseru. V poslednej dobe som mal tých zranení pomerne dosť, čiže mám bohaté skúsenosti s týmto laserom. Vďaka nemu tie bolesti a zranenia ustupujú oveľa rýchlejšie, nie len vďaka nemu, ale aj vďaka nášmu fyzioterapeutovi, a myslím si, že je to veľmi dobrá vec, čo sa týka do budúcna liečenia zranení. Pracujem už vyše 10 rokov s laserom domácej výroby a po otestovaní nového laseru LCT1000 môžem prehlásiť, že som bol mile prekvapený jeho výkonnosťou a účinkom u liečby pohybového systému, kde zlyhali ostatné liečby. Pracujem so športovcami už niekoľko rokov. Laser 4. generácie LCT1000 pracuje v hĺbke 9 cm. Je to hlboká tkanivová terapia laserom, neinvazívna metóda pre zníženie bolesti, zápalu a zvýšenie mikrocirkulácie. Táto nová technológia ponúka pokročilú úľavu od bolesti, urýchli čas hojenia cez proces známy ako fotostimulácia. There are just several lasers of LCT1000 available in Europe at present. They are made in the USA in light cure. ZP is the exclusive distributor in Slovakia and is also the partner of this event.